Tak si myslím, že náhrada za mňa. Dámy a páni, sme svedkami opäť prepisovania rekordov Superligy. Vyšná Voda sa vracia na čelo. Šampión prináša nám všetkým čas. Počúvajte dobre. 13,59 z prvej vody. Pálko a Patrik sa vyznamenali, ich kolegovia taktiež. Fantastická robota vzadu, Tomáš Samo. Vy ste to nemali čas kedy trénovať, vy ste naozaj naskočili na dnešné kolo úplne bez tréningu a predvedli ste svoju fantastickú súhru na trati. Dámy a páni, 13,59.